Halo, halo, halo priatelia milí, 25. august 2025. No a poďme už na vaše posolstvo. Tak, poďme sa pozrieť, čo je hlavnou témou tohto výkladu a čo hovorí logika, čo hovorí hlava, ktorá je vlastne na vrchu tohto výkladu. Takže vidíme tu ženu, ktorá víťazí, a je to nejaká taká bojovníčka, ktorá zažíva potlesk, je videná, je rešpektovaná, je oslnená. Takže hlavná vaša téma je vyslniť váš potenciál vyslovene, zažiť aj vonkajšie víťazstvo a dovoliť si zažiariť. Tu by ste si mali zodpovedať, že čo to pre vás znamená a či si dovolíte takto zažiariť. A je tu vlastne viac otázok samozrejme. Čo musíme urobiť na to, aby sme zvíťazili, to nám povedia ďalšie karty, ale v každom prípade je to žena bojovníčka, ktorá si užíva potlesk. Takže toto by ste presne potrebovali. Rešpekt, také oslnenie a možno aj takú pochvalu. Takže zamyslite sa nad tým, nakoľko vy sami dokážete si užívať svoje víťazstvá, čo vám v tom bráni, čo by ste mohli urobiť, aby ste mohli zažívať tie svoje víťazstvá. A tuto je ešte taká pripomienka vlastne na to, že OK, dovolím si to osláviť, ale nakoľko mi to stupne do hlavy, áno? Pretože tam je taká krehká hranica. No a to sú vlastne otázky pre vás. Toto je hlavná téma výkladu. Poďme sa pozrieť ďalej, aby sme pochopili vlastne, že na čo sa musíte zamerať v prítomnosti, tam nám to povie viac. Pretože desiatka falak, charke falak, to je vlastne také, že udalosti majú možnosť sa otočiť tým správnym smerom, ale musíte pustiť tú kontrolu. Toto je vlastne niečo, čo blokuje mnoho ľudí, pretože ľudia si myslia, že práve keď ukontrolujú svoj život, tak to bude ten úspech. Ale tie najlepšie nápady neprichádzajú z racionálnej sféry, ale prichádzajú práve z intuície a je to taký jemný šepot, ktorý my môžeme počuť v podobe našich myšlienok a našich nejakých ideí, nápadov, že možno by sme mohli toto, možno by sme mohli toto. A vyslovene len nasledovať tento celý tok energie a tento pohyb a skrátka neukonzervovať ten život. Pusť sa kontroly a zažiješ niečo výnimočné. Otázka je pre vás taká, čo to pre vás znamená kontrola? No a ako vy konkrétne kontrolujete svoj život? Mne tu príde, že toto je vaša hlavná téma výkladu, pretože hneď karta napravo, na čo by ste sa mali ako keby zamerať v budúcnosti a čo by ste mali posilňovať a čo by ste mali možno urobiť, pochopiť a vedieť, je vlastne sedmička vály. V moderných tarotoch, teda v tradičnom tarote je to voz. V tomto tarote je to jazdec, ktorý je v jednote s týmito koňmi. Jazdec predstavuje vlastne dušu a kone predstavujú telo. Rovnováha medzi mysľou a medzi intuíciou, rovnováha
v živote celkovo, čo pre vás znamená rovnováha a čo pre vás znamená pohyb, nakoľko vlastne vyvažujeme svoj život. Je to, áno, rovnováha medzi srdcom a racionalitou možno. Ten jazdec je v súlade vlastne s tými koňmi, ktorí ho ťahajú. No a je to vlastne taká otázka pre vás. Čo to pre vás znamená byť v rovnováhe? Čo potrebujete na to, aby ste boli v tej rovnováhe? Takže na jednej strane je to OK, púšťam sa nejakých vecí a púšťam sa kontroly, ale na druhej strane je to tematika síly a tematika takej jednoty ducha, mysle, alebo môžeme to nazvať takého veľmi jemného sveta, nehmatateľného sveta a materiálneho sveta. Čiže toto sú otázky pre vás a poďme sa pozrieť ďalej. Tak, tuto už vlastne sa nám zobrazuje človek, ktorý má strašne veľa bremien a nosí palice, ale on ich nosí dobrovoľne. Takže pravdepodobne aktuálne ste zaťažení nejakou zodpovednosťou, ktorú ale ste si tak vy sami nejako ušili na seba, lebo si to myslíte, že musíte to niesť a musíte to niesť ešte aj do kopca a že toto je tá práca, ktorú by ste mali vykonať. Takže tu je potrebné pustiť nejaké bremená a ísť ďalej. Takže tu vlastne máme také podobné karty na tejto línii. Táto línia ináč tvorí ramena celého toho výkladu, áno, na čo sa zamerať v prítomnosti a na čo sa zamerať v budúcnosti. Je to celé o sile. A je to celé aj o pustení kontroly a zároveň vnímaní kontroly. Kedy to mám pod kontrolou, musí tam byť harmónia, rovnováha, ale aj pohyb, nie stagnácia. Takže na to, aby sme mohli vyťaziť, musia tam byť tieto zložky vyvážené, áno. No a teraz máme konkrétne ako keby taký návod, že kam možno ísť alebo ako to dosiahnuť. Takže pustiť bremená. A tu je taká otázka pre vás, čo pre vás znamená zodpovednosť. Možno ste aj niekto, kto rád robí veci sám. Je to niekedy aj o tom požiadať druhých o pomoc. Samozrejme áno. A je to aj o tom, aby sme neuviazli vlastne v tom, že život je ťažký a aby sme si to všetko nenakladli na chrbát. Tuto vlastne na pravej strane, tak to je veľmi zaujímavé, pretože na pravej strane stoja milenci, v tomto tarote Ashikvan, a je to opäť o vyvažovaní. V tomto tarote milenci tvoria takú otázku, že ako vnímate lásku a čo pre vás znamená spojenie s niekým, alebo celkovo s láskou, alebo s božským, niečím božským, alebo aj so svetlom. Je to tematika aj sebalásky, aj celkovo spojení s niekým iným a celkovo spojení možno aj s vesmírom. Takže túto pekne rámuje vlastne 9 palíc, ktorá zase je o tom pusť sa kontroly. Celý tento výklad mi to ide. Teraz asi niečo podobné, už neviem, či bolo pred týždňom alebo pred 2 týždňami, tiež som to tam dávala, pusť sa kontroly. A toto je vlastne srdce toho výkladu, áno, že vlastne ako by to malo vyzerať, čo by ste si mali uvedomiť,
je nestať stále na stráži, nemať obranné mechanizmy, pretože táto žena neustále páli vlastne šalviu a kadidlo, odháňa démonov, je v obrannej pozícii a ako keby si neužíva prítomnosť. Čiže zase je to o tom pustiť kontrolu a nechať plynúť ten život. Áno. Takže pravdepodobne ste príliš zaťažení prácou a tuto vám to radí pusť sa toho všetkého, pusť sa obranných mechanizmov a vlastne to je taká liečba pre vás, to je to srdce celého výkladu. A samozrejme, tuto je pripomienka aj na lásku, ako zažívate lásku, čo musíte spraviť preto, aby ste zažili nejaké spojenie s niekým. Zase nestať na stráži, nemať tie obranné mechanizmy, celé to vychádza vlastne z tejto karty. Takže dá sa povedať, ja to tak shrniem, že áno, vy chcete vyťaziť, tá hlava chce vyťaziť, logika chce vyťaziť a tuto máme vlastne vnímanie aj synchronicít v desiatke, napojenie sa viac na vesmír, na synchronicity, na komunikáciu s vesmírom, pretože vesmír neustále s nami komunikuje. Takže na to, aby ste mohli vyťaziť, sa musíte pustiť kontroly a nechať vesmír trošku aj pracovať a niesť sa ako keby na tom kole. Áno, vyslovene. Tuto vás to ale do budúcnosti nabáda aj k nejakej takej rovnováhe, celkovej rovnováhe, možno aj medzi mužskou, ženskou časťou, medzi duchom a matériou, celkovo rovnováha medzi prácou a súkromím. Proste viete si tam doplniť na toho čierneho koňa a bieleho koňa čokoľvek. Ale je to také, že on je v súlade, ten bojovník, ktorý sa na tom nesie, ten chlapec, tá postava, ktorá sa tam nesie na tých koňoch, je vlastne v rovnováhe. Takže je to aj tematika tela, akým spôsobom máte zvládnuté telo a fyzickú hmotu a nájsť nejakú rovnováhu medzi tým, medzi synchronicitou a medzi kontrolou. Asi takto by som to povedala. Pretože tuto zase sa ukazuje, že prílišná zodpovednosť, ale na druhej strane pôžitky. Áno? Čiže zase nejaká rovnováha medzi zodpovednosťou a medzi tými pôžitkami, spojenie s božským, sebaláska, celkovo interakcie medzi ľuďmi, vyrovnávanie nejaké. A tá srdcová karta vlastne, ktorá tu vyšla, je 9 palíc, žena, ktorá je neustále v obranej pozícii. Áno? Čiže to je to, čoho by ste sa vy mali zbaviť. Obrana vás zatvára vám aj pekné veci. Takže tak nejak to uvoľňovať a uvoľňovať hlavne telo, pretože od tela to začína. Sme veľmi hmotní, sme fyzickí, naša duša je umiestnená proste v tele. No a od tohto to začína. Takže uvoľnenia myseľ taktiež, pustiť tie myšlienky, pustiť tie obavy, strachy, čo bude, keď bude. Ona sa utápa v tom, že tam má stále tých démonov a stále páli vlastne tú šalviu, to kadidlo. Takže pustiť to všetko a tuto pustiť aj bremená a trošku si uvedomovať aj, že život je aj o spojení s inými ľuďmi a takisto napojenie na zdroj. Áno. Tam je strašne veľa tém v tej šestke. Takže celková téma je zažiariť, ako zažiariť vo vašom živote a ako naplniť ten váš potenciál. Dovoliť si prijímať pochvaly, dovoliť si byť oslavovaný, oslavovaná, ale nestratiť sa v tom.
No a na to všetko vlastne musíte vykonať tieto kroky. Takže ja sa s vami lúčim. Keby ste chceli výklad na vašu konkrétnu otázku, tak dajte mi vedieť. A moje výklady sú výnimočné v tom, že ja to nikdy nenechávam na tarot, hlavne keď ľudia riešia prelomové veci. A vždy pracujem aj s inými náukami, ktoré viem vám skombinovať do videa, ktoré si vy pozriete doma. Ináč tam mám aj zaujímavé online kurzy a všetko tam beží. A takisto beží aj moja členská zóna. Je tam zatiaľ prvé video, ako sa zbaviť okuliarov, a budem natáčať nové zaujímavé veci tam. Takže teším sa na vás. Tak, lúčim sa s vami. Majte sa krásne. Haló, takže máme 25. august 2025, opäť som tu s vašou správou, a kto si toto videjko objaví aj v inom čase, tak bude mať preňho určite vždy čo povedať. Bude to preňho nejaká správa. Poďme sa pozrieť na to, čo vám karty teraz hovoria. Takže na takej hlavovej úrovni a na takom logickom myslení, v tej racionalite sa objavuje veľký optimizmus. 17 sitára, to je vlastne hviezda. Spýtajte sa sami seba, čo pre vás znamená optimizmus a kedy ho máte a kedy ho strácate. Toto je vyjadrenie nejakej novej etapy života, ktorá je plná nádeje, je plná aj nejakej kreativity určite, pretože je to žena, ktorá nosí vodu a voda, to je podvedomie, takže ona čerpá z podvedomia. Zároveň je to napojené na hviezdy, takže vesmír vám to dáva vám príležitosť k niečomu novému. Ale na to, aby sa tak stalo, tak poďme sa pozrieť, čo vlastne musíte urobiť. Ja mám pocit, že toto si vyťahli ľudia, ktorí vlastne áno, zažívajú veľmi prelomové nejaké dni alebo prelomové mesiace svojho života. Na to, aby ste sa dostali vlastne k tej nádeji a k tomu optimizmu, vy musíte zrútiť staré štruktúry života, nech už to znamená čokoľvek. Preorganizovať si život. Môže to byť zmena bývania, môže to byť zmena aj myslenia celkovo, zmena fungovania, zmena hodnôt, môže to byť veľmi vnútorná zmena, ktorá vami zatrasie. A v tom sufijskom tarote je to také zaujímavé, pretože tam sa upozorňuje na to, že väža, to znamená, ako keby ste zbúrali starý dom, a ten starý dom má nejaké poklady, áno, takže vy vykopávate ako keby poklady z toho starého domu a možno aj v tejto fáze života niečo potrebujete pochopiť pre seba, niečo objaviť, nejaké poklady, ktoré sú ale vnútorné, oni nesúvisia s vonkajším svetom. Nie je to niečo, čo by vám to niekto ako keby mohol poskytnúť zvonku. To je niečo, na čo musíte prísť vy sami, tým, že prestanete už lipnúť na tých veciach, ktoré vás tam držia. A zrútite ako keby tú pomyselnú väžu, nech už to znamená čokoľvek. Proste môže to byť naozaj aj zmena hodnôt a zmena organizácie života kľudne. Takže, aké poklady potrebujete objaviť, čo potrebujete zrútiť a na čom lipnete, čo držíte? To sú otázky pre vás, áno? Tak, poďme sa pozrieť ďalej. Tu vám vesmír dáva novú palicu, nový oheň, novú iskru, novú kreativitu. Priatelia moji milí, krásny výklad. Áno, na jednej strane je to zrútenie starého a všetkého nefunkčného. Môže sa to zdať, že to je deštrukcia, ale niekedy potrebujeme zrútiť staré štruktúry, ktoré nám neslúžia, aby sme objavili poklady v tom našom vnútri. No a tuto vlastne sa vám ponúka možnosť začať niečo nové. Vesmír vám hovorí, tvor niečo nové, priateľ môj, milý, priateľka. Zober ten oheň, zober svoju fakľu
a choď k niečomu, čo ťa láka. Je to ohnivá téma, palice sú oheň, je to iskra, nová motivácia v živote, niečo krásne, niečo žiarivé, niečo ohnivé, niečo, čo rozhorí váš vnútorný oheň, dá sa povedať. Takže to je vlastne, tieto karty tvoria ako keby ramená toho výkladu a je to vlastne to, čo by ste mali aktuálne uzrieť teraz v prítomnosti a čo by ste možno mali aj pochopiť alebo urobiť. Takže zrútiť staré štruktúry a pohybať sa ďalej do nejakej kreativity. Čo pre vás znamená kreativita? Čo vašu iskru života ničí? To sú pre vás otázky. Kedy ste šťastní? Akú iskru potrebujete momentálne teraz? Čo vás láka nové? Aké dobrodružstvo? Aký nový koníček? Aká nová záľuba? Čo chcete tvoriť nové v živote celkovo? Ako vlastne ten váš život by mal vyzerať? Aký oheň potrebujete do toho svojho života? Tak, poďme sa pozrieť, čo karty hovoria o následujúcom čase a o trošku aj o budúcnosti. Sú to nohy výkladu, ktoré vlastne nám hovoria, kde by sme sa mali pohnúť ďalej. Takže tu je to zaujímavé, pretože máme na jednej strane 10 minci. Je to komunita, peniaze môžu prichádzať z rodiny, môže to byť kľudne aj objavenie nejakej novej komunity a nejakej novej duchovnej rodiny, cez ktorú vy začnete prosperovať. Áno? Takže môže to byť kľudne aj niečo, čo začnete robiť nové a kde nájdete tú správnu duchovnú rodinu. Alebo môže to byť, áno, nejaké možno aj vyrovnanie, čo sa týka rodiny. Kľudne to môže súvisieť aj s tou väžou, s tým zrútením a potom vlastne nasleduje oslava. A či už je to stará komunita alebo nová komunita, tak 10 mincí nám ponúka nejaké naplnenie, nejakú oslavu, nejakú hojnosť. Takže to je to, na čo by ste sa mali zamerať do budúcnosti. Možno, že viac sa stretávať s ľuďmi, viac vecí zdieľať a tým pádom zasiať svoje semienko hojnosti. Čím viac budete dávať, tým viac dostanete. Poďme sa ešte pozrieť, tu zase máme bod 0. A Salik je pútnik, ktorý sa vydáva len s takým prázdnym batohom. Dôveruje svetu, dôveruje vesmíru, že ide správne, začína z bodu 0 a prosto skáče do neznáma. To sa od vás vyžaduje. Takže skáčete do neznáma, búrate staré štruktúry, vesmír vám dáva tú novú palicu, ten nový oheň a tuto nachádzate možno aj nejaké krásy, či už to bude rodinný kruh, alebo to bude komunita, v ktorej sa pohybujete, alebo to bude úplne nová komunita a nová duchovná rodina, s ktorou budete niečo zdieľať a ktorá vám niečo prinesie. Možno je to, áno, ten bod 0, ktorý vy potrebujete zažiť sami vlastne pre seba. Čiže tento výklad si vybrali ľudia, ktorí už tuto niečo na nich čaká optimistické. Veľmi optimistické tu na nich niečo čaká. Sú to nové, lepšie začiatky. Nepochybne áno, vy snívate o tom, pretože táto karta tvorí hlavu a logiku a sú to vaše myšlienky. Už máte v hlave veľký optimizmus, že idete niečo nové robiť. Ale tuto ešte musíte niečo zrútiť a ísť do niečoho nového. Úplne smelo, nebojácne, s odvahou, nepočúvajte nikoho, a proste choďte do toho, naozaj vesmír vám ponúka, to je také veľmi ohnivé, nechať horieť oheň, zobrať tú iskru a ísť s ňou a povedať, áno, ja teraz toto vytvorím a nejako to preformátujem a budem udržiavať ten svoj oheň taký, ktorý potrebujem ja. Nie niekto iný, ale taký, ktorý potrebujem ja.
Tuto zase počúvajte pripomienka na bod 0. Toto nám súvisí s tým, že keď zrútime tie staré štruktúry, tak my sa dostaneme krásne do toho blázna. My sa dostaneme do bodu 0, kedy dôverujeme tým procesom a skrátka skáčeme, vôbec nevieme, kam ideme, čo to má znamenať. Ale musíme to urobiť, pretože v živote sú také obdobia, kedy začíname od nuly, ako sa hovorí, a zrúcame tie staré štruktúry. Není to také, že by sme to ničili, ale niečo staré už musí proste prasknúť a už tuto vás upozorňuje, že blesk, proste tresky, blesky idú do tej veže, do tých starých štruktúr a vy sa potrebujete znovu zrodiť. No a tuto vlastne preto sa objavuje Sálik, ktorý je takým pustovníkom. Áno, je to svojím spôsobom pustovník, ktorý ide po svojom, ale on ako keby už nemá strach a ide do nových vecí. A nie je to taký pustovník v tradičnom slova zmysle, pretože on má nad sebou 3 holubice, ktoré ho sprevádzajú a je to trojuholník, je to podporené ako keby určitým duchom, určitými energiami. Je to veľmi pekná karta, v tomto sufijskom tarote je to naozaj veľmi pekne zobrazené, pretože holubica to je aj nová nádej, nové začiatky, nové také niečo čisté, niečo čerstvé. Biela súvisí s čistotou aj ducha. Takže zobrať ten zámer a ísť do niečoho nového. Naozaj preto tie karty sú vlastne aj v jednej rovine. Veľmi pekný výklad. Podľa mňa toto si naozaj vybrali ľudia, ktorí už potrebujú niečo nové, čerstvé, potrebujú zobrať tú svoju fakľu a ísť s ňou, ale zároveň potrebujú pochopiť, že rozpad nie je deštrukcia, ale je to iba zrútenie niečoho nefunkčného a je to naozaj ako keď chceme renovovať dom, zrútime starú stavbu a vlastne sa pozrieme aj na tie základy, aké poklady sú tam. No a na týchto pokladoch vyvstávame niečo nové. Takže mne sa veľmi páči táto väža vlastne v tomto sufijskom tarote, pretože má trošku iný nádych ako iné veže. No a poďme sa pozrieť ešte na srdce výkladu. A je to minca, je to niečo, čo zasejete a vyrastie vám to. Je to hojnosť. Čím viac budete dávať, tým viac dostanete. Je to pripomienka aj na telo, fyzickú hmotu. Čo pre vás znamená hojnosť? Kedy ju dostávate a kedy ju nedostávate, zamyslite sa nad tým, čo tvoríte, čo zasievate vlastne aj v tých zámeroch. Toto sú všetko témy vlastne tejto mince. Je to vlastne aj o takej vďačnosti, čo všetko dostávame, áno? Pretože keď si chceme privolávať hojnosť, tak musíme začať vlastne so sústredením sa na dostatok, so sústredením sa na dostatku a nie nedostatku, áno. Zvelebovať dostatok a nie nedostatok, lebo keď sa sústredíme na nedostatok, tak vlastne zvýrazňujeme tým, že niečo nemáme. Takže ďakovať vlastne za to aj čo máme, uvedomovať si to, ale aj chcieť vytvoriť niečo nové a ísť ďalej s tým optimizmom, s tým zámerom, dostať sa do toho bodu 0, skočiť do niečoho nového. A áno, tuto je veľmi pekná karta, 10 mincí, aj naplnenie. Je to aj o hojnosti, skutočne áno. Môžete toto všetko mať, ale tuto sa musíte vlastne dostať do tej veže a chytiť sa niečoho nového. Toto je ako vyslovene táto ruka je ohnívá, je iskrivá. Čo to presne je, čo vás láka,
to prvé, čo vám napadne, tak to bude presne to práve pre vás. Takže nepochybne nové začiatky, hviezda. Je to pekný výklad, veľmi pekný výklad. Tak, ja sa s vami rozlúčim. Keby ste chceli výklad na konkrétnu otázku, tak ma kontaktujte. Moje výklady sú výnimočné v tom, že idú do hĺbky a nikdy neostávam pri tarote, hlavne keď ľudia riešia prelomové témy. Pozrieme sa do aj vedickej astrológie. Skrátka, viem to prepojiť aj s čínskou astrológiou, so zvieratami, v akej ste fáze, aký máte 10-ročný cyklus, čo sa tam deje aktuálne a prosto môžete si to celé pozrieť ako video doma. Takže takto ja pracujem a tá odpoveď na otázku častokrát potrebuje aj odhaliť, aký máme kód a akým spôsobom vlastne to všetko pracuje pre nás v rámci aj stratégií a tak ďalej a tak ďalej. Takže keď pochopíme kód, tak pochopíme aj odpoveď na tú našu otázku. Častokrát to tak je. Takže v tom je to výnimočné. Takže ja sa s vami lúčim a prajem vám krásne dni.